Stará Turá. Malé mesto, ktoré leží pod veľkú javorinu. Ulice plné pokoja. Tiché kopanice. Miesto, ktoré na prvý pohľad môže vypadať, že sa tam už roky nič vážne nestalo. Ale ako to už býva, prvý pohľad môže klamať. Mytológia kopaníc nemá základy v babkyných vyprávačkách na dobrú noc. Vychádza z číreho strachu. Vychádza z legend, ktoré sa sedláckym rozumom nedajú vysvetliť. Tento príbeh není o báriakých bubákoch z Dúbravy. Není ani o tajemných svetlách na hrebení Palčekového. Je o volačom, čo sa objavuje bližšie. Oveľa bližšie, ako by bolo bárkomu milé. Zjavuje sa tam, kde panuje dobrá nálada. Tam, kde si každý myslí, že je v bezpečí. Ale opak je pravdou. Nikto ho nikdy nevidel prichádzať, ale jeho prítomnosť pocítili mnohí. Volakery hovorá, že chodzí na trojkovém golfe. Iný zas, že na starém hrdzavém sobi 20. To ale není podstatné. Podstatné je, že sa zjaví vždycky, keď sa v turánskych pohostinstvách láme večer. Zjaví sa vtedy, keď cítiš, že záprašky už bolo dosť a že jak chceš zajtraj vypadať aspoň trochu jak človek, bolo by dobré ísť domu prdzet do periny. Postavíš sa teda od stolíka. Zaplacíš útratu a ležerným plíživým krokom sa vydáš pre istotu ešte vyžmýchať svoje chlastom nasiaknuté tykadlo k pisoáru. A práve v tejto chvíli, keď si najzraniteľnejší, sa ty z ničoho nič za chrbátom zjaví on. Pajzelmen. Volado by čakal, že zaútočí. Alebo že sa ty aspoň pokúsi udrbať penaženku. On ale spraví volačo horšie. Nakloní sa ty k uchu a potichu povie tú najhoršiu vetu. Choj si dať ešte aspoň jeden. Jeden posledný štamprlík. Je to pokyn, ktorému sa nedá odolať. Podľa legendy ta vtedy ovláda čosi, čo není z tohto sveta. Ty to len musíš prijať. Dokráčaš teda k baru a objednáš si ešte posledný klinec do rakvy. A to je aspoň podľa tých, čo stretli Pajzelmena, posledné, čo si v ten večer pamatáš. Potom podľa všetkých, čo to zažili, nasleduje už len pád na miesto, kde neexistuje ani čas, ani priestor. Na miesto, z ktorého je ťažké vrátiť sa spátky. Mnohí opisujú čosi jak teleport. Niektorí sa ocitli padnutí v potoku, iní zas pod schránkami. Tak či onak je to sila, z ktorú sa neradno zahrávať. Jak niektorí z vás stretli Pajzelmena osobne, dajte vedieť dole do komentára. A jak sa vám turánske mysteriózne spisy ľúba, dajte im aspoň like. Vás to nič nestojí a toho čurina, čo vyrába títo videá, to hovacky poteší. Snáď sa očujeme čoskoro pri ďalšej časti. Zatiaľ čau.